1 euro ti podám a 3 eurá ti vezmem. Ako sa táto praktika volá? Sociálny systém. Pomoc občanom. Potrebujeme pokryť náklady napríklad na 13. dôchodky či rodičovské dôchodky, ktoré ročne zhltnú vyše 1 miliardy eur. Čo s tým? Daň z cukru. Z cukru? Naša vláda sa rozhodla ísť v šlapajách filmu Sol nad zlato. Pozor, nie je to vtip. Zdanenie cukru určila vláda ako náplast na diery, ktorá vytvára blaho pre občanov. Všetci, ešte aj tí dôchodcovia, ktorým sme pridali, sa poskladajú na tie svoje vlastné dôchodky. Takto sa to robí, do psej matere. Všetok tovar, ktorý obsahuje pridaný cukor, bude zdanený. Sladké nápoje, jogurtové nápoje, radlery, rastlinné mlieka a tak ďalej a tak ďalej. Tadá! Existuje lepšia forma pomoci? Vzdelávanie ľudí je veľmi dôležité. Nenechajte sa opiť rožkom. Učte sa finančnú gramotnosť a sledujte tento profil.